Ahojte, ja som Jakub a vítam vás po prvom minikomiksérii v roku 2019. Aby sme to nezdržovali, tak pretočíme intro a môžeme sa hneď vrhnúť na komiksové novinky. Urobte si miesto v knihovničke, lebo náš obľúbený ninjovský manga hrdina Naruto prichádza už so 40. zväzkom s podtitulom Absolútne umenie. Ďalšou mangou v novinkách je už 5. kniha zo série Fullmetal Alchemist – Oceľový alchymista. Pod značkou Krev Kids vychádza už 2. kniha s kústkom. Ide o farebné vydanie v pevnej väzbe, ktoré si nemôžete nechať uísť. Nielen u nás, ale aj v sérii Alisik nastala zima. Ak ste zvedaví, ako bude pokračovať príbeh hrdinky uväznené medzi dvoma svetmi, tak táto kniha je presne pre vás. No a samozrejme tu nesmie chýbať ani pravidelná dávka humoru zo Springfieldu, ktorú vám prináša každý mesiac komiksový magazín Bart Simpson. V dnešnom minikomiksérii by som chcel predstaviť úspešnú manga sériu Fullmetal Alchemist – Oceľový alchymista. Séria u nás vychádza v edícii Krev Manga a nedávno vyšiel jej 5. zväzok. O čo teda v tejto manga sérii ide? A oplatí sa prečítať prvých 5 zväzkov? Príbeh je o dvoch bratoch Edovi a Alovi, ktorí vlastnou vinou a vďaka alchymii prídu o časti svojich tiel. Teda jeden z nich Ed o svoju ruku a nohu a druhý Al o celé svoje telo. Aby to napravili, vydávajú sa na cestu za kameňom mudrcov, ktorý ako dúfajú im pomôže všetko napraviť a získať ich tela späť. V prvej knihe sa nachádzajú 3 na prvý pohľad samostatné príbehy, ale po prečítaní ostatných kníh zistíte, že všetko do seba zapadá do jedného veľkého príbehu, plného dobrodružstva, napätia, ale aj humoru. Príbehu sa veľa cestuje a postupne spoznávame svet, v ktorom je alchymia bežná vec a umožňuje tým, čo ju ovládajú, robiť magickú transmutáciu, čo znamená zmeniť jeden predmet na iný. Schopnosti alchymistov sú však obmedzené, a práve hľadaný kameň mudrcov by mal poskytnúť až neobmedzenú moc. Bratia Ed a Al Elrichovi nie sú však sami, ktorí túžia po kameni mudrcov, a tak sa v príbehu objavujú viacerí záporáci, ktorí vás určite prekvapia. Série je pekne nakreslená a postavy sú dosť výrazné, takže ich možné vždy bez problémov od seba rozoznať. Príbeh sa číta veľmi dobre a má až filmové spracovanie, kde má každé poličko svoj význam a nie je tam nič zbytočné navyše. Fullmetal Alchemist je zatiaľ moja najobľúbenejšia manga séria, ktorá u nás vychádza. Ak by ste si ju chceli tiež vyskúšať, alebo si len chcete doplniť svoju zbierku, môžete sa zapojiť do súťaže. Stačí, ak mi do komentára pod videom napíšete, ako znie základné pravidlo alchymie a potom jeden z vás získa knihu Fullmetal Alchemist – Oceľový alchymista podľa vlastného výberu. Že sa vám to zdá zložité a vôbec netušíte, čo by to mohlo byť? Tak vám napoviem. Odpoveď nájdete na stránkach vydavateľstva Krev. Piatým dielom príbeh bratov Erichových určite nekončí a na rok 2019 si pre nás vydavateľstvo Krev pripravilo ďalšie 4 knihy. Takže sa máme určite na čo tešiť. To je odo mňa za dnes všetko. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite na like a odber. Čaute a uvidíme sa pri ďalšom videu.